Takže dobrý deň. Vážený pán prezident Futbalového zväzu, vážené vedenie slovenského futsalu, vážení delegáti, dámy, páni. Som jedným z dvoch kandidátov, dneska už len z dvoch, na pozíciu predsedu slovenského futsalu. Som prekvapený, aký záujem je o toto dnešné volebné zhromaždenie na konferencii, vzhľadom na účasť, že tu máme 99% účasť, čo ako som ešte na žiadnom zväze športov nebol, ale zúčastnil som sa viacerých konferencií. Zároveň to cvičné hlasovanie, ktoré sme tu mali od tých 9 a 11, ukázalo, aká je línia a kto akým smerom pôjde. Napriek tomu by som bol rád, keby ste si ma vypočuli a možno sa niekto rozhodne trošku ináč, ako mu bolo povedané. To isté platí aj o kandidátoch, ktorí už keď sem prišli, boli rozhodnutí, že budú voliť mňa, tak ja by som navrhoval, aby ste si ma vypočuli. A ak to má nejaký zmysel, hlavu a petu, tak prípadne mi dáte svoj hlas. Takže ja som si pripravil také krátke vystúpenie, ktoré pozostáva zo 7 bodov. Prvý bod je môj taký osobný profil, v krátkosti poviem o sebe, tí, čo ma nepoznajú. Druhý bod, dal som tomu nadpis Futsal ako dynamicky sa rozvíjajúce športové odvetvie. Tretí bod má taký zaujímavý názov, ktorý potom vysvetlím, bezdomovec alebo uznávaná inštitúcia. Štvrtý bod je organizačná štruktúra slovenského futsalu a návrh povedal spoločná zodpovednosť za jeho ďalšie napredovanie. Piatý bod, ktorý je pre mňa nosný a najdôležitejší, je ekonomika. To je ten bod, ktorý sme pred prestávkou najmenej počúvali, aj ten je najdôležitejší, určite ja poviem prečo. A potom už len téma, ako ďalej slovenský futsal. Sú tam 4 oblasti, ktorých sa chcem dotknúť. Jedna je oblasť športovej diplomacie, druhá oblasť je oblasť štátnej športovej reprezentácie, tretia oblasť je oblasť športovo talentovanej mládeže a vôbec práci s mládežou a potom sú domáce súťaže a šport v regiónoch. Za 7. by som sa dostal k téme média a v tejto súvislosti aj k našej web stránke. A na záver možno, že ma ešte niečo napadne, ako iné som si dodal sám. Pokúsim sa byť stručný, ale nebol mi vyhradený nejaký konkrétny časový priestor, ale ako aby som vás moc neunavila a prípadne aj ďalší kandidát mohol si predstaviť svoje predstavy. Podstatné je to, že pôsobím, začnem tým, mám 50 rokov, aj keď môj kolega Miro Jablenský, ktorý sedí vedľa mňa, má o 10 rokov viac, ktorý že nevyzerám na 50, ale mám ich. Pracujem v športe 22 rokov, prevažne v súčasnej dobe v tej oblasti stratégie, koncepcií a v celom tom spektre, tým, že robím na ministerstve školstva od roku 1990 a roky som robil hlavne financovanie v oblasti športu, robil som rôzne riadiace pozície, mojimi rukami prešlo asi 14 miliard korún do slovenského športu. To znamená, slovenský šport poznám od jeho tej vrcholovej najvyššej úrovne, cez mládež až po jeho rekreačnú podobu. Ja sám osobne som aj aktívne športoval, hrával som futbal, robil som atletiku, futsalu sa venujem tiež 22 rokov, založil som športový klub Karpatia, ktorý dodnes funguje. Tí starí páni, čo sme začínali, dodnes fungujeme a hráme. Tá mladá generácia, ktorú ste poznali z prvej slovenskej ligy, vedená už mojim synom, tak tí ešte stále hrajú, aj keď už dneska pod novým názvom. Takže to je skratke asi to, čo som ja v športe urobil, to znamená, pôsobil som aj vo futsale, aj v tých ostatných oblastiach. Takže tí, ktorí ma nepoznáte, volám sa Ľubo Mencer, mám 43 rokov, som ženatý, mám dospelú dceru. Čo sa týka pracovných pozícií, vyštudoval som vysokú školu ekonomickú. Po skončení som istú dobu učil na jednej z fakult Vysokej školy ekonomickej. Neskôr som riaditeľoval jednu medzinárodnú finančnú inštitúciu Tatra Leasing. A potom v roku 1997 som prešiel ako manažer ekonóm do súkromnej firmy, do jednej z najstarších súkromných firm na Slovensku, kde pôsobím dodnes. Čo sa týka pôsobenia vo futsale, do futsalu som sa dostal zhruba v roku 2000. Takisto som si založil vlastný klub, ktorý dosiahol v
celkom pekné úspechy, vyhral druhú slovenskú ligu Bratislavu, dodnes pôsobí Ačko či Bčko v bratislavských súťažiach na popredných miestach. Ja už sa nejakú dobu nezúčastňujem práce klubu kvôli pracovným a funkcionárskym povinnostiam. Ako hral som futsal, hrajem do dnešného dňa ako aktívny hráč v Lige 40. Pôsobím ako rozhodca v spoločnom projekte Západu a Stredu v prvej Open Lige, teda v nejakých začiatkoch spoločnej druhej slovenskej ligy vo futsale. Čo sa týka funkcionárčenia, asi pred 4 rokmi som začal pôsobiť ako člen Slovenskej disciplinárnej komisie, ako dosť post, ktorý vo väčšine vyvoláva také negatívne reakcie, ale je to súčasťou futsalu a treba riešiť aj tieto veci. A napriek tomu si myslím, že počas celej tej doby sme vždy našli spoločnú reč aj s tými potrestanými, aj s tou druhou stranou. Postupne som sa stal predsedom tejto komisie a v apríli minulého roku som prevzal Marekovi Ondrejkovi Západoregión. Stal som sa vlastne partnerom tejto funkcii Duškovi Dobševičovi a spoločne sme rozbehli spoločné myšlienky, projekty, ciele, ktoré sa nám už podarilo veľmi zdárne uviesť do života. Výsledky sú hmatateľné a jasné. Nejaký dôvod mojej kandidatúry, tak ako spomínal Laco, nie je to len nejaké moje rozhodnutie, je to spoločné rozhodnutie, spoločný výsledok rokovania, konsenzus dvoch krajov, teda dá sa povedať v polovici Slovenska, v polovici členskej základnej Slovenska, kde je nám jasné, že slovenský futsal sa dnes dostal do nezávidenia hodnej pozície. Máme rôzne problémy, ale to sú problémy, ktoré sú riešiteľné. V žiadnom prípade sa nedá povedať, že by sme boli vopred odsúdení na zánik. Len treba uviesť do života niektoré základné, riadiace, organizačné, komunikačné princípy, ktoré z rôznych dôvodov viac menej absentujú alebo nie sú na takej úrovni, ako by mali byť. Čo sa týka tých myšlienok a spôsob alebo predstava o riadení organizácie budúcej, ako nikto nič nové alebo niečo prevratné nevymyslí, v mnohom sa s Lacom zhodujeme. Sú samozrejme niektoré rozdiely v jeho nazeraní na to a v mojom. Ja by som vám v krátkosti tie, ktoré sa odlišujú od Lacového, prednesol. Začal by som tým sídlom organizácie, tým pádom to je aj priame prepojenie na nášho marketingového partnera. Ako my nie sme až takým bezdomovcom, je predbežne dohodnuté, že sídlo organizácie bude na Kolárskej 8. Ďalej je to už len formálna vec, dotiahnutie zmluvných náležitostí, ale ten prísľub a záruka, že to tak bude, je daný od Optimus Agency. Ďalej, Láca sa dotkol internetu. Ja by som tomu dodal, že absentuje nám, to je dosť zlý prvok voči každému, kto sa na nás chce obracať, že ak chceme komunikovať s predsedom, podpredsedom alebo nejakou odbornou komisiou, ako posielame naše príspevky, námety, podnety na rôzne súkromné mailové adresy, čo je absolútne nepredstaviteľná vec, ako jedna z prvých vecí, ktorú dokonca ešte môj predchodca na západe zaviedol, Marek Ondrejka, bolo zadefinovanie jednoduchých mailových adres, pokiaľ máme doménu, tak nie je žiaden problém zaviesť tieto veci, uviesť do života a tým pádom máme komunikáciu, či elektronickú alebo poštovú zabezpečenú.